Krása otesaného kameňa vo vás môže vzbudiť rôzne emócie. Oravský Bielý potok je z minulosti známy svojim pieskovcom. A tak jeho snúbenie s rukami umelcov bolo len otázkou času. V dňoch 20. až 24. septembra sa uskutočnil 5. ročník kamenárskeho plenéru návraty k bielopotockému kameňu v Oravskom Bielom potoku. Usporiadateľmi podujatia boli Oravské kultúrne stredisko v Dolnom Kubíne v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja a obec Oravský Bielý potok. Tento rok bol jubilejný 5. ročník a musím ho hodnotiť veľmi kladne, nakoľko zúčastnilo sa o 9 kamenárov. Z toho 4 5 boli vlastne noví, ktorí prvýkrát sa zúčastňovali na tomto pléneri. Zostali po nich, myslím, veľmi hodnotné diela a cel po každej stránke sa plenér vydaril. Svojimi dielami prispeli aj tento rok kamenári, ktorí pléneru v Bielom potoku zostávajú verní už niekoľko rokov. Juraj Šinál, oravský rezbar a kamenár, nechybal ani na jednom ročníku. Tento rok si za tému svojej práce zvolil krížovú cestu. Medzi stálice kamenárskeho pléneru patrí aj František Hrebenár, ktorý pokračoval v práce na torze Ježiša visiaceho na kríži, a Miroslav Hurťák z Oravského Bielého potoka. Generáciu mladých umelcov reprezentovali Norbert Neuschl, Martin Gregor a Jozef Dubravský. Zaujímavosťou tvorivého stretnutia bola účasť troch oravských citných umelcov, ktorí sa v svojej tvorbe venujú prevažne drevorezbe. Stanislav Ondrik z Krásnej Hôrky, Ján Špuler z Bobrova a Ján Šeliga z Hruštína sa s novým materiálom kameňom popasovali statočne. Dokonca jedna socha alebo jedno dielo je kombinácia dreva a kameňa, čo je prvýkrát vlastne v histórii plenéra. Takže bolo to veľmi také rôznorodé, od náboženskej tematiky cez svetskú tematiku. Oravský Bielý potok bude podľa starostu Jana Kašaka čo chvíľa vyzdobený týmito dielami, čo bude výborne dotvárať obraz dediny. Dúfajme, že tak ako sa vydaril tento ročník kamenárskeho plenéru, vydarí sa aj v budúcom roku a kameň ako materiál očarí a pritiahne ďalších umelcov. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.